Čaute motorradiaci, mrkajte, čo tu dnes mám. Z650 RS, krásna novinka v retro štýle, presne tak, ako to Kawasaki vždy vedela, vrátanie tejto nádhernej zelenej farby. Poďte sa pozrieť, ako sa nám na nej jazdilo. Z650 iba nadväzuje na tú vlnu retro modelov, ktorú Kawasaki započala ešte dávnejšie, povedzme s V800 alebo nedávnejšie so Z900 RS. A to sa im samozrejme vyplatilo a preto to prinášajú teraz aj do nižšej triedy, do takej tzv. Entry level triedy, kde aj začiatočníci môžu jazdiť na takomto krásnom retro stroji. RSK celkom logicky vychádza zo Z650 a to je základ, na ktorom je postavený povedzme aj Versys 650 alebo Ninja 650. Samozrejme periférie trošku Kawasaki musela upraviť na to, aby to bolo také retro, ako sa patrí. Tie rozdiely oproti Z650 ako modernému streetfighterovskému naháčovi sú samozrejme skôr estetické než technické. Ja vám dole tie parametre dám. Kawasaki má tu možnosť trošku hýbať s krútiacim momentom, niekde trošku lightovo upravila výkon, pretože Versys potrebuje iné priebehy výkonu a krúťaku než napríklad Ninja 650 a aj Z650 RS potrebuje trošku iný priebeh newtonmetrov a takto Kawasaki trošku si upravuje podľa potreby a robí to vynikajúco. No ale tá estetika je ešte lepšia, pretože Kawasaki to krásne vychytala najmä touto farbou. Ani si neviem predstaviť, že by si nejaký človek kúpil v inej farbe túto motorku, pretože je krásne výrazná. Tie zvyšné farby sú že čierna alebo kombinácia sivej s čiernou. No je to také, že keď sa pozrieš na túto, to je nádherná farba, ktorá svieti a žiari. Ale musím povedať, že Kawasaki dodáva všetky Z-ka teraz aj v takej výročnej farbe na počesť Z1, ktorá oslavila 50 rokov od svojho predstavenia. A je to nádherná taká červená farba v kombinácii s takou tmavšou a vyzerá nádherne, ale stále táto 650 RS je krajšia v tejto zelenej a normálne ani si neviem predstaviť, že človek by si vybral nejakú inú, ale ja určite by som si nedokázal vybrať inú. No ale poďme ďalej k tým detailom. Ja keď som dizajnovo sa na tú motorku pozeral, že som si ju obchádzal a tak ďalej, trošku ma zamrzelo, že Kawasaki nemala vlastne šancu ten motor nejako upraviť do takého retro štýlu, presne tak, ako upravila všetky tie ostatné periférie. Lebo jednoducho ten motor je moderný, je daný a nemá tam veľa priestoru, ale s tým ostatným sa krásne vyhrala. Pozri si ten kaslík a tie nápisy, oni sú 3D, nádherné, blatník, krásne svetlo, ledkové, okrúhle a nádherné budíky. Všetko ostatné je veľmi podobné so štandardným Z-kom. Kývka, taká bananoidná, ale z druhej strany je to rameno rovné. Takto krásne schovaný výfuk, to je veľmi pekný detail. Takýto malý hliník na chladiči. No ale stále tu zostáva priestor aj na také osobné úpravy. Napríklad čisto ledkové blinkre, ja by som ich osobne vyhodil a buď tam dal nejaké minimalistické, alebo naopak také okrúhle, ako boli niekedy retro. Nie je úplne nejaká Java 350, ale niečo veľmi podobné. A trošku mi žerie nervy to, že zrkadlá sú normálne, že plastové. Také má aj Z900, trošku ma to vyvádza z miery. To je jedna z prvých vecí, čo by okamžite išli na tej motorke dole a nahradil by som ich krásnymi chromovými. We'll be right back.
aj jazda na Z650 RSK je vlastne veľmi podobná, ako sme zvyknutí z normálnej Z650, alebo respektíve, kto sa niekedy vozil na ER6, alebo teraz Ninja 650, alebo treba aj na Versys, ale to je trošku iná kategória, tak vie, o čom hovorím, je to naozaj veľmi podobné, pretože ten motor má stále ten istý charakter, aj keď je trošku preladený, ale stále z neho sa nedá vybuchať, povedzme, nejaký iný zázrak. Každý by tam samozrejme chcel veľký štvorval, ale na to je Z900. Proste toto je entry level pre začiatočníkov. Robí sa to aj v 35 kW verzii. Naozaj, že svižná motorečka a oproti Z650 ako moderný, čo je moderný naháč, tak tu je ten posed taký vláčnejší, celá tá motorka je nižšia, pretože všetky Z650 sú známe proste nahrbenými nádržami a takými veľmi predklonenými, agresívnymi posedmi, ale tu je to normálne, že wow, labužo, aj ten podvozok, ako k tomu ladí, k tomu zameraniu stroja, aj to všetko, čo máš pred sebou, tak to naozaj evokuje také wow, že uvoľnené nedeľné kavičkovanie. Celý ten pohľad, čo máš pred sebou, ja som normálne dlho nevidel krásne dva rovnako veľké budíky s chromovými obrubami, tachometer, otáčkomer a medzi nimi displej, normálne, že nádhera. A aj všetko ostatné je tu naozaj také, že krásny výhľad, normálne dokonca aj riadidlá sú rúrkové, nie sú konické. Ten prejav motora, no tak Je to proste tá klasika, ktorú Kawasaki montuje už od ER6, povedzme, dlhoročná, overená, svižný motor, proste tie zákrutky si dáva, vyžíva sa v tom, nebojí sa otáčok, túto červené začína až pri 10 000 otáčkach a Kawasaki vždy bola známa, koniec koncov montuje to do aj Ninja 650, čiže tam tá športovosť je svojím spôsobom zaručená. A mrknite, aké dobré gumy na to dávajú Dunlopy. Naozaj veľmi, veľmi športový, vzadu je nač 160 a naozaj veľmi športový profil. Nádherne, že Z650 RS vlastne vyrezáva zakruty rovnako ako povedzme Z650, ale máš to v takejto nádhernej estetike, čiže wow, to je normálne, že win-win situácia, to proste nejako nemáš šancu prehrať nikde, ani na parkovisku, ani v zakrutách, ani na káve, nikde. Akože priestoru na sebarealizáciu je tu naozaj veľa, už len ak by som opäť spomenul tie spätné zrkadlá, to by som hneď vymenil. Má veľmi pekné závažička na konci Z650 RS, to by som vôbec nemenil. Tie blinkre, komu by sa nepáčilo, alebo kto by už nevedel, do čoho má investovať, tak proste viem si predstaviť aj oveľa krajšie sedlo. Ono je tak trošku aj prešívané, ale je z neho cítiť aj takú modernosť. Tomu by som sa možno trošku povenoval, na túto nádrž sa stále niečo hodí. Normálne, stále som odpísaný z týchto nádherných 3D nálepiek. To je krása, to ako keby sa človek pozeral na pôvodnú Z1. Ani neviem, čo by som veľmi vytkol RSK. Nedá sa veľmi niečo vytýkať. Je to proste jednoducho motor a koncepcia, ktorú poznáme už 10 ročia od čias ER6. Tam sa veľa toho nezmenilo a tie motorky sú overené rokmi, kilometrami, overené časom a tisíckami užívateľov po celom svete. Takže je to motorka, ktorá sa rada nechá vytáčať, ktorá pracuje aj v nízkych otáčkach, je to nezákerný motor, robí sa aj v 35 kW verzii, jednoducho tam na tom nie je nič zlé, to je normálne, že prospešné pre ľudstvo, by som povedal. Zajazdí si na tom aj vyjazdený jazdec, pretože tie otáčky lákajú, naozaj ten motor ťa si občas pýta, aby si ho vytáčal, ale zároveň ťa k tomu neprovokuje.
No a aj povieme to ešte zákrutky, už len tie gumy, ktoré na to Kawasaki dala, tak už len tie sa pýtajú do zákrut. No ne, kamo, tam že našli hrobku, normálne faraónov a tak, tam tie oné sarkofágy a tie mumie a všetko. A tam, že bola aj Nokia, starý telefón a že 3/4 baterky ešte. Nuža cena Z650 RS je nastavená tesne pod 8000 eur a príplatok za túto krásnu zelenú farbu je 200. Či je tá cena vysoká alebo nízka, no treba povedať, že nie je úplne najnižšia z celej triedy, ale tí konkurenti sú jednoducho už starší. Sú to staré etalóny, je tam Suzuki SV650, je tam Yamaha XVS 700, Honda CB650 ani nebudem veľmi spomínať, pretože tá nemá s retrom nič spoločné a je trošku charakterovo inak ladená a koniec koncov je to štvorvalec. No a máme tu aj nový Triumph Trident 660, ktorý má tiež nižšiu cenu, ale zároveň ten nemá ani podľa mňa možno ani polovičnú športovosť z toho, čo má táto Z650 RS. Takže, či je to veľa alebo málo, no ja osobne si myslím, že tieto retro detaily, aké má táto RS-ka, tak sú zvládnuté najlepšie z celej triedy. No a zároveň je to novinka. To už je tradičné, že každá novinka má vždy vyššiu cenu. Ďakujeme spoločnosti Motostore, oficiálnemu importérovi motocyklov značky Kawasaki, že nám Z650 ako čerstvú novinku požičali a ďakujeme aj tebe, že sleduješ naše videá. Nezabudni si kliknúť aj na odber, aj na ten zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo, pretože ich bude ešte veľa. Díkesko, idem ešte ja povymetať nejaké zákruty na RS-ke, zatiaľ sa majte. Čaves!